Čaute, ideme hrať druhú sériu Hepčína, druhú časť vlastne. A ideme si prekonať, ideme ho nakrmiť a vyčistiť. A máme ešte jedno seno, takže super. Nakrmiť. Počkáme, kým dožere. Takže poďme stane vyčistiť. Dobre, 5 minút. No, ideme sa postarať, ideme ho rebelcovať. No, robí sa to tak, že proste ho rebelcujete, aby bola čistá a doplne sa s tým atmosférom. No, teraz pôjdeme jazdiť. Počkajte, musím už nastaviť. Uložiť klávesnic. Uložiť nastavenie. Dobre. Dobre, teraz mi to leze na nervy. No, dáme sedlo. S koníkom. Nedá. Sem. Pohodkami, aby poslúchal na vychádzke. Nasadneme na ňo. A hor sa na lúku. Musíme spomaliť čas, aby... No, tento part budem robiť. Ak sa im podarí získať druhú jezdičku, tak postavím most a teraz poď pravdepodobne jazdiť. Koňa. To nerob. No, koňak som teraz otáčila iba V a C, D. Musíme spomaliť, lebo koň už nemá energiu. Vidíte toto srdce? No, tak to je jeho energia. Pozrieme sa, ako má nálesnú energiu. No, energiu má dobrú, nasadenie má dobré, laboratórium má dobrú, zdravie má dobré, čistotu má dobrú, druhú má dobrú, a silu má dobrú. Dobre, zrýchli koň. Do keľu, nedám zase. Preskočíme. Prečo to otáčaš? Potom nebudeš robiť. Skáčem. Hej! Skáčeme tu. No, preskočím cez ďalšiu prekážku. Koľko má percent? Ešte má dobrú energiu. Teraz ideme. No, ideme sa už vrátiť. Poď koňa, hneď dostane. Čo robíš, hovadiny? A ja čo robím, hovadiny? No, ideme sa hneď postarať. Ideme ho vyčistiť. Čistíme koníka, čistíme. Koľko ešte ho budem čistiť? Dvojveru má dobu, až spínavý. Sorry, ľahlo sa mi to.
Zaplatíme vrkôčiky. A my teraz čo pôjdeme? Pôjdeme nakupovať. Koľko mám peniazy? No tak na dneska by asi stačilo. Uvidíme sa na ďalší part. Tak čaute a dovidenia.